Bol narodený v roku 2011 v farbe hnedák. Chovateľom a majiteľom je pán Vimer z Bratislavy. Otcom tohto žrebčeka je plemenný žrebec Furioso 35 z matky Nursulu. Matka Nursulu je zástupkyňou anglického plnokrvníka. Výsledná známka kobylky s katalógovým číslom 9 predsvit 32.3 je 7,89. Pekné. Najvyššia známka zatiaľ. Teraz to je, dobre. Idite na voľno, úplne na voľno musí ísť. Predĺž! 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 Dlhšie kroky musí robiť. Pripravte sa teraz. Poďte sem tuto. Pán Vimer, poďte tuto do rohu, lebo tuto sa bude točiť. Počkajte ešte chvíľku. On sa otočí v kľude. Teraz. Poďme. Silno. Nevadí. Nacvaláva vajčak. Nemá ešte svaly na chrbte.